filme by ste si chceli zahrať a prečo? Rýchlosť bez silou, lebo mám rád auta. Ja by som chcel rád zahrať v Taxi. Je to fakt dobrý film. Tiež v Rýchlosť bez silou, lebo tiež mám rád veľmi auta. A čo vás na tom filme, na tom Rýchlosť bez silou tak strašne baví? Že tie auta by si to chceli vyskúšať? Hej, áno. A tak tí hereckí protagonisti, ktorí tam hrajú, tí herci, aj s nimi konkrétne by ste si s niekým chceli zahrať? Hej, áno. A s kým tak najradšie? Kto by bol taký ten parťák váš v tom vašom aute? Alebo ten váš najväčší super? Dominik Toretto. No... A ty v Taxi? Baví ťa tá profesia? Alebo bolo to viac zábavné? Alebo prečo pre tento film? Zábavné to bolo. A máš to takýto humor? Taký možno aj sarkastický? No, trochu. Jež Dominik Toretto. A ešte teraz, keď sa opýtam, chalani, chodíte aj na nejaké dramatické, alebo baví vás herectvo? Nie. Ja hej, a baví ma to. Je to dosť dobré. A plánuješ aj do budúcna sa tomu nejako venovať? No, trochu. A teraz čo robíš preto? Chodíš na nejaký krúžok? Hej. A čo tam ste naposledy skúšali? Akú hru? No, mali sme naposledy koncert. A už si hral aj v takom akoby divadle? Ešte nie. A kedy vás to čaká? Alebo keď to tak nasleduje? Asi keď skončíme 9. triedu v škole. A vaša treba s pani učiteľka, ktorá vás to učí, ona je herečka alebo skúšala herectvo? No, je herečka. A jej mamina je učiteľka angličtiny. A ty? Teba by bavilo herectvo? Nie. A máte niekoho v rodine, kto už má takúto skúsenosť, že hral v nejakom filme, v reklame, v nejakom klipe? Nie. Neviem. Á, neviem. Nie. Alebo že by vaši rodičia hrali v nejakom ochotníckom divadle alebo venovali sa možno nejakému divadlu? Nie. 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 V akom filme by si chceli zahrať a prečo? A Harry Potter, typujem tak. Je to taký zaujímavý svet, by som povedal. A čo vás fascinuje tento svet? Ale je to také zaujímavé tam, ako aj to prostredie, čo sa týka. A hlavne je ten film, ako je tak dobre spracovaný. A chceli by si mať teda také tie schopnosti čarodejnícke? Možno aj hej, ale tak... Možno aj. A akú úlohu by ste si zahrali v Harry Potterovi? Priamo tú hlavnú, alebo by ste si vybrali nejakú inú fakultu, v ktorej by ste chceli byť? No, tak niečo, čo by mne sedelo tam. Nemusel by to byť práve hlavne. A aj ste niekedy rozmýšľali nad tým, že by ste sa stali hercom? No, chvíľku aj áno, ale radšej som sa dal technickým smerom. A čo vás odradilo? Tak ako to platovo, to nie je práve najlepšie, ani pracovné ponuky tam nie sú práve takou... veľmi ako, ťažko sa to dá uplatniť proste. Tak máte dosť informácií. A kde ste toto všetko čerpali? Už ako od strednej školy, alebo predtým ste sa nejako zúčastňovali nejakých dramatických krúžkov alebo niečo podobné? Áno, predtým som sa zúčastňoval dramatických krúžkov a tam som dostal všetky tieto informácie, ale radšej som išiel tam, kde sa dá zamestnať. A nerozmýšľali ste teda, keď dobre, tak neprofesionálne nejaké ochotnícke divadlo založiť alebo hrať v takom divadle? Ani nie. Veľmi som na tým nejak neuvažoval. A podľa vás by sa vedeli také dlhé texty naučiť? Že máte takú schopnosť na to? Možno, hej, neskúšal som to ešte. A treba aj v každom veku sa dá prihlásiť na nejaký casting. A to ste tiež neskúšali? Tiež nie. Absolutne. A prečo? Neviem. Nejak som o to stratil záujem po tých rokoch. A keď zoberieme teda ešte raz toho Harryho Pottera, koho by ste chceli mať tak po boku, treba z nejakú herečku, ktorá sa vám páči, alebo nejakého dobrého herca, s kým by ste tak najradšej zahrali? To je ťažko povedať, tých je strašne veľa. Tak dajte aspoň jedného. Tak herečku. Ani herečku. V akom filme by ste si chceli zahrať a prečo? V ktorom filme? V nejakom peknom. Sexy filme. A čo teda vás na tom najviac láka? Pekné dievčence. Ale ich mám dosť doma. Áno. A čo by ste tam teda stvárňovali? Akú úlohu? Všetko by som mal pod palcom. A to znamená? Aby ma počúvali. A ja ich.
A čo, treba, mali by ste, neviem, brutálne auto, krásny dom, tak povedzte nám, čo by ste si tak predstavili, čo by ste si tak zahrali, alebo by ste bol nejaký zločinec, ktorý to celé to, má? To nie, to len takú, také, volá čo také dobrého, žiadneho zločinca. A čo, aj by si niečo pre ten svet urobili nejaké, chceli by si nejakú superschopnosť? No, aby sa mali ľudia dobre. No. A treba, keby ste mali nejakú superschopnosť si vybrať, tak ako by ste si vybrali? Čo by ste chceli vedieť? Čo by som chcel vedieť? Pozrieť sa ešte do sveta. Trošku. A keby ste si mohli vybrať ešte ku sebe nejakú herečku, ktorá sa vám, ja neviem, páčila, koho by ste si vybrali? Moju manželku. Dobrá, to bude 50 rokov, tohto roku 50 rokov, čo sme spolu. Takže a jej plánujete dať nejakého Oscara? Manželka? Za tento výkon. No, tak to by som jej dal aj dvoch. Dobre, a manželka by svarňovala teda akú úlohu? Ako by ste jej dali? Akú úlohu? No, takú, akú má. Aby sme ju počúvali, ona počúvala, aby bola skrátka spolupráca dobrá. Dobre, a tento film váš by ste si zasadili do akého prostredia? Bola by to, ja neviem, bolo by to Slovensko, alebo by ste si vybrali nejakú inú destináciu? V Čechy. Tam som sa narodil. A kde v Čechách? V Chebe. A čiže nejaké hory, alebo jazera, alebo... Františkové lázne to boli. Že by ste boli stále vlastnili by ste nejaké kúpele? No, to. Akom filme by ste si chceli zahrať a prečo? A viete čo, ani žiadnom. Ani nie. A keby ste si mohli vybrať nejakého herca po svojom boku aj tak, by ste si nechceli zahrať? A tak nejaký Arnold Schwarzenegger určite. A čo by ste boli jeho nejaká protivníčka alebo partnerka? Skôr partnerka určite. A keď sa opýtam, ako dieťa si niekedy vystupovali alebo robili si nejaké ochotnícke divadlo? Vystupovať skôr ako deti, áno, ako dieťa. A máte z toho aké skúsenosti? A tak dobre určite. A nechceli ste ísť tým smerom, že byť herečkou alebo niečo podobné? Ako v detstve, do nejakých 10-11 rokov určite, až potom nie. Aj si naštevovali nejaký dramatický krúžok? Tak poéziu, prózu, chodila som na rôzne súťaže ako dieťa. A viedli ste k tomu aj svoje deti alebo vnúčatá? Alebo... Tak chlapci chodili recitovať určite. A nechytilo ich to v nejaké herecké povolanie? A nie, nie. Ani v rodine nemáte niekoho? Tak vzdialenej rodiny, áno. A potom aj sledujete, ako sa vyvíja kariéra takéhoto vášho blízkeho? A tak určite áno, určite. A čo na to hovoríte? Tak fandím, určite fandím.